Čaute ľudia, vítam vás pri druhom dieli zo Skyblocku a dneska je tu so mnou nováčik, Maroš, pozdrav. Čaute. Ukrama. A tak, čo budeme robiť? Napíš kit za catek, takto. Čakajte. Kit za tač. Chcelo by to Soulsend. Nemáme. Idem ťažiť kamene. Kit za taček. O chvíľu bude mať skin Mučika, možno ešte asi neprišiel domov. Počkaj, idem aj kopať kábel. Odkiaľ máš iron? Iron? To ono bolo na Islande, ono to ešte niekde je. To je taký Island, že je to aj iron, aj coal. Odkiaľ máš? Tunak na Islande sa dá vykopať, tu je aj uhlie, aj iron. Všelikde to je poschovávané. Počkaj, idem nájsť. Ja potrebujem ten kábel. Coal. Teraz ako hore. Dobre, vykopal som ho správne. Ako správne. Že nespadol dole. Sa nedá. Dá sa, že ti spadne. No aha, to je ďalší. Ale to... Kde? Spadne. Poď. Maj. Ne. Ďal. Máš ho? A ďalší. Máš ho, ten kov? Áno. Bol ten istý. A kde je ten iron? Ja som iron. Môžeme celý Island rozkopať. Preboha, ja to serem, idem si zapnúť čeky. Ale nie, to bol vtip. Aj keď mám heky, aj tak si ide zapnem. A teraz sa ako dostaneme hore. Ústup, ne! Čorka biznis. Uni. Ty si spravil čorka biznis. Nemám to. Iron tady není. Počkaj, spravíme tu takú malú bubostu, ak sa nám budú spavnovať zvieratá. Ne. Oni sa tu nespavnujú zvieratá. No oni sa... Sice môžu sa tu, príšery sa tu môžu spavnovať. Ne, nevyťaž to celé. Ne, už tam ďalej neťaž, poď sem. Čorka biznis. Kde je vlastne tento Dark Zol? Neviem. On je vonku. Aha, a kedy príde? Neviem. Už ste aj nejakú príšeru zabili, vidíme. Hej, my sme zabili zombie. Idem sa skúsiť dostať na ten Island. Ale tu aj to... Nie, tam nechoď! My sme kvôli tomu stratili veľa matrošu. A prečo tam nemôžem ísť? Lebo to je zakázané. Aha. No. To je zakázané. Ešte si dom musíme spraviť. Čo si chceš spraviť? Dom. Aha, dom. Však môžeme A bývať... postielku. Však aj dole môžeme bývať. Dom a postielku. Dole môžeme kľudne bývať. Ja som tu urobil ten taký čorka biznis. Ne. Čorka biznis. Čorka biznis. Vieš, čo to znamená? Hej, melóniky rastie. Vieš, čo znamená čorka biznis? Je. Že niečo ti šlohne, niečo si požičiam a už ti to nevrátim. Aha. Že v podstate to ukradnem. Čorka. Na čím sa tak rehoteš? Sám neviem. Tak. Som dostal na
Torčky. Žičam si torčky. Okay. Aha, tu je dierka, co kopíme ju. Dierka. Ideme robiť UFO porno. Ale nie. To nerob. To je ešte málo letí. Dúfam, že ťa nepozerajú 5-ročné deti. Dúfam. A dúfame. Ne, mne to laglo, a mňa laglo tiež Minecraft. Tebe laguje Minecraft? Tebe laguje Minecraft? Na mňa laglo úplne. Ty máš originálny, ja nemám originálny a vôbec mi ani nelagne. A mne teraz laglo tak riadne mi to laglo, že som sa hodiny nespamätal. No, čiže mám nabíjačku. Ej. A ty máš na notebooku však. Skôr mi spadlo dole. Už by urobili čorka biznis. Premiestnime sem všetko, okej. Okej. Na čo si robil ďalšiu pec, ty múdrc? Neviem. Hore bude viacej priestoru. Všetko tady počerkuj. Až na to sa počítajme. Čorka! Čorka biznis. Čorka biznis! Čorka biznis! Tielko zhorelo skoro. Kielko. Dám si táta a sám sení. A ty na mňa nemáš. A ty na mňa nemáš. Aha, ja som silnejší. Počkaj. Nočne. Lebo ja som originálny. Originálny. Hej! Ty nie si originálny. Tak, a to vyriešime. Urobíme čorka biznis. Aha. Čo? Cikán. Daj mi pohodne na resku, lebo mám milión vecí u seba. Akú resku? Či z privátne aj na mňa. Maro. Si Maro. Ne. Čorka biznis. Umážem. Čorka biznis, vracia veci. Nelovníky si zobere. Ja som I love millions. Čorka biznis. Vyťažiť. Melóniky. Melóny nežer, tie sú vzácne. Ty pičo. A melón. Maje melóny. Maje. Ne. Tekica moje melóny. Ale nie na. Ne, všetko odložíme pekne do česky. Až na to, že musím zasadiť ďalšiu tekvicu. Ne. Ne. Ty čorka biznis, ty si úplná čorka. Čorka biznis. Tak. Čo teraz? Chce to naťažiť kabel. Ideme ťa zhodiť. Idem ťažiť kabel. Moje. Ty máš jeden, ja mám jeden. Ja mám 4. Ja mám 5. Ja mám 6. Smysl, ty hazlík. Ja mám 7. Ja mám 8. Ja mám 9. Nie, ja mám 8. Nie, ja mám 10. Čorka biznis. Čorka biznis. Kradneme Janovi veci. Toľko kablu bude stačiť zatiaľ. Ja som odbuknutý v tom. Som odbukoval tých hazlík. Poď, ideme. Kde ideme? Ideme si postavať sem plošinu. Né! A to akože na čo? Moje... Čorka biznis. A ďalej sa nestáva. A Prečo? týmto nám budú spavnovať monstrá. Počkaj, si štvorku. Počkaj, musím niečo spraviť. A musíme to ohraničiť, ideme ťažiť. Čorka biznis. Né! Cobblestone potrebujeme. Koľko mám monej? 4000. Počkaj, idem sa pozrieť, koľko mám monej. 4000. Monej. To nám nefunguje. Funguje. Mám si to asi zle napísať. Monej.
Ale mám 4000 eur. A ja. Čorka biznis. Čarka biznis. Čorka biznis. Môj. Ne, ty čorka biznis. Nemám iba 3. A ja mám nič. A ich nemôžeš do truby. Ne, čorka biznis. Budeme to musieť ešte o jednu tú paličku liečiť. Teraz rozmýšľam na ktorú stranu. Počkaj, musím počítať bloky od stolčiek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Daj mi všetky kabely, daj mi všetky kabely, všetky. Ja. Ty čorka biznis, daj. Čorka biznis. To boli iba 2, Janko. Nie, 3. 3. Počkaj, videl, to musí byť ďalej. Ne, čo robíš? 24 blokov, to musí byť 24 blokov od storčky. Prečo si to zničil? Neviem. Máš cobblestone? Idem naťažiť tie 3 kabel. Stone pickaxe. 2. Určite to je 24 blokov od točky. Najbližšie točka. Aha, to bolo 4. No. Ja milujem Sky Candbook. Ešte to. Kákam stále. Čo robíš? Preto klikaj na to. To je iba 7? Dobre. Ty čorka biznis teraz to popadá dole. Čorka biznis, ja som to chytil. Ty čorka biznis! Moje! Čorka biznis! Má iba 2 takútiho. Ja mám je 3. Stone pickaxe. Čo tu si zasadil? Nemáme žiadne obilie. Nie. OK, ideme spať, čorka biznis. Keby sme mali... Ja si hodím pyžamko na seba. Tak. No, ja už mám. Som. Mám pyžamko. Ja mám hrozné pyžamko. A ja idem zabíjať aj mobíkov. Ja vyzerám sexy v tom pyžamku. Počkaj, mám dobrý nápad, rozkopajme... Aha, budeš žiť. Nebudem. Co potrebujem nažrať? Tu padá voda. A tam niekto není. A ja mu robím postele. Nemáme na to. To odkiaľ máš nedrbať? To bolo na začiatku. To bolo české? Sakra, nemáme dosť tých. Potrebujem 3 kably. Viac. Potrebujem aspoň české. Som tekvicomen! Kevin, som tekvicomen! Som tekvicomen! Som tekvicomen! Tekvicomen! Ty ma nevidíš? Som tekvicomen! Vidím. Tekvicomen. Čorka biznis! Skončím. Čorka biznis to vyčarovala. Taký Jedeš, Jano. Ukončím diel. Takže čaute ľudia, dúfam, že sa vám dnešný diel páčil. A tak proste čau, vidíme sa pri 3. dieli. Čau.